Vďaka nadšeniu a ochote Štefana Bučenca a partii ľudí okolo neho sa 1. mája na Kamennom kopci konali už 56. motokrosové preteky, zaradené v rámci Slovenskej motocyklovej federácie ako medzinárodné motokrosové preteky o Československý pohár a pohár mesta Myjava. Na Myjave sa podieľa hlavne môj tím okolo mňa, za ktorý som vďačný, že už trošku sme starší, ale furt si nájdeme tú silu a zrobíme tí preteky. Potom v druhom rade to je mesto Myjava, ktoré mi je nápomocné a ide v ústretí. A v tretom rade sú to sponzori. Organizátori tento rok trať nemuseli výrazne meniť. Vylepšili len niekoľko detailov. Jej dĺžka bola 1870 metrov so 44-metrovým prevýšením. Trošku sme museli upraviť trať, tak sme tam museli navedieť zlinu a spraviť taký dvojskok, aby ľudia mali nejakú peknú podívanú. Myjava má v rámci Československého pohára svojho partnera v Českých Holiciach, kde sa preteky uskutočnia 8. mája ako memoriál Michala Špačka. Toto sme si my vymysleli taký seriál na základe toho, že tomu môjmu kamarádovi v Holicách, kde sa jazdilo majstrovstvá sveta, pred 13 rokmi mu zahynul syn 19-ročný v lokti na pretekoch, tak na počest jeho sme ako spravili tento dvojzávod, kde sú ozaj väčšie odmeny, nikde také nedostávajú, tak nám ide o to, aby tá špička tu bola a to super finále, to je také vyvrcholenie a verím, že ľudia budú mať radosť a bude sa im to páčiť. Jazdilo sa v kategóriách MX2, MX Open, MX85, MX4 a MX4+. Vyvrcholením celého podujatia bolo superfinále. Kto sa vlastne dostane do toho superfinále a čo tomu predchádza? No predchádza kvalifikácia. Postupuje tam 15 a 15 jazdcov. Open a MX2. Víťazom kubatúry MX4+ sa stal Slovák Ľubomír Imrich. Kategóriu MX4 ovládol Čech Martin Trávniček. Slovenský pretekár Maxim Cimerman zvíťazil v kubatúre MX85. Triedu MX2 vyhral český jazdec Petr Radhovský. V kubatúre MX Open na 3. mieste skončil Čech Martin Krč a o 2. a 1. miesto sa podelili Slováci Pavol Repčák a Šimon Jošt. Táto trojica potvrdila svoje kvality aj v záverečnom superfinále, ktoré napokon ako absolútny víťaz ovládol Šimon Jošt. Len pred pár minútami ste teda dojazdili, ako sa vám jazdilo, aké boli preteky, aké boli súperi, aká bola trať? Trať si myslím, že bola ako každoročne dobrá. Súperi si myslím, že skoro na najvyššej konkurencii v Československu. Ja som škoda, že nebolo až tak veľa tento ročník, ale kvalitatívne si myslím, že to nebolo zlé. A jazdil sa mi celý deň dobre, si myslím, že vyhral som celkovo závod a ešte vyhral aj superfinále, takže spokojnosť. Tu na Myjave je tá obťažnosť skôr aj taká, že si človek musí hodne dávať pozor na šmiklavé časti, že v tom je určite tá trať náročná, že človek musí byť koncentrovaný. A je iná, zase niektoré trate sú hlbšie, iné koleje, že tá obťažnosť je iná, ale určite sa človek na ne musí dosústrediť, lebo keď stratí tú koncentráciu, tak môže nastať pád. A som rád, že aj na takto ťažkom štarte do kopca som dokázal oštartovať dobre a to mi často nestáva. Prečo si vybrali práve motocross? Tak zrovna asi jeden z prvých závodov bol tu na Myjave, čo som sa bol pozrieť asi možno v 3 rokoch. A Zadko ma k tomu priviedol a pokračujeme v tom. Či mi Kamenný kopec možno pre vás taký iný, výnimočný? Ako by ste ho charakterizovali? Určite je to taká každoročná perlička. Je tá trať trošičku iná, jak je dosť kamenistá oproti traťam, čo jazdíme normálne, takže je to vždy taká trošičku zmena. Ale na tréningoch takéto tvrdé trate máme, takže nie je to nič, na čo by sme neboli zvyklí. Teda atmosféra, diváci, aký boli? Ja si myslím, že super. To je jedna z malá tratí na Slovensku, kde príde toľko veľa ľudí, takže určite atmosféra je super. Ma teší tá účasť tu, že tu je dosť divákov a majú z toho dobrý požitok.